Ja musím dnes hlavne rozprávať za šport, kultúru, životné prostredie. Nebudem sa tu starať do iného segmentu. Preto vám hovorím, že v lete prídu naozaj zásadné a revolučné opatrenia na šport, na organizovanie medzinárodných športových podujatí. Už dnes máme vytipované, ktoré zarobia pre Slovensko peniaze. Podporu cestovného ruchu, propagácie Slovenska. Napríklad systematizácia fondu na podporu športu. V roku 2018 sme založili fond na podporu športu. Aj vďaka nemu je tu telocvičňa za domov športu a pripravujeme novú infraštruktúru v Bratislave, basketbalové haly. Rokujeme s Bratislavou o výstavbe tréningového fotbalového centra. Pripravujeme takmer 60 až 70 miliónov na to, že to pôjde do infraštruktúry, do výstavby športovísk. Potrebujeme novú halu, kultúrnu, športovú na úrovni O2 v Prahe. Takže to sú všetko veci, ktoré prídu. Príde financovanie týchto projektov a na to sa SNS teraz zameriava. Len musíme rozlišiť športovú a kultúrnu časť internú a obchodnú časť vonkajšiu. Taká hala sa hýbe na úrovni 150-200 miliónov. My potrebujeme zhruba halu pre 17 tisíc ľudí, aby sme 2029 vedeli robiť aj majstrovstvá sveta v hokeji. Kde by mala stať? Ale tá, viete, čo sú tri lokality? Jedna je na Petržalskej strane, jedna je na tuto pri Bajkalskej a jedna je, myslím, že vo Vajnoroch ponúkaný priestor. Samozrejme, to sa bez spojenia súkromným sektorom nedá, ale Slovensko potrebuje modernú halu, kde budú kultúrne podujatia, kongresové centrum, to myslím sa zhodneme, športové. A o tom by sme sa my mali baviť, lebo aj v tejto časti relácií, samozrejme, že emócie a naša názorová rozpoltenosť veľká, ale systémové veci, ktoré zvládame, lebo aj z vášho kruhu, myslím, že DEI stále kritizuje nové ministerstvo, ale nepozrie sa na to, čo pripravujeme a čo robíme. A ja verím, že vás presvedčíme a že tak, ako ste aj v tejto relácii povedali párkrát, že uznávate, áno, musí mať odvahu na presadenie tých vecí, ale šport potrebuje reformu. Cestovný ruch, takisto systémová podpora. Hrady a zámky, osvetlenie hradov, infraštruktúra, digitalizácia, pasportizácia športovisk. To sú všetky veci, s ktorými my pracujeme. Nemôžeme každý deň robiť tlačovky, ale v lete príde veľká várka zákonov. Už dneska športové zväzy dostali o 20% viac peňazí. Odbremenujeme ich od kontroly, administratívy. Veď sa spýtajte predstaviteľov športového zväzu. Nikdy nemali také podmienky, ako im vytvárame. A oni budú kričať, že to je Dankové ministerstvo. Danko si vydupal 100 miliónov. To ja si zoberiem 100 miliónov domov? Nie, to pôjde do cestovného ruchu, do športu. Ja, keby som aj typos nedostal pod toto ministerstvo, aj financovanie, no ja vám uvediem príklad typosu. No, zastavilo financovanie do Markizy Jojky zhrub aj Kolárovi do rády. A Kolár si ako predseda parlamentu z typosu mu išlo 300-400 tisíc. Markiza Jojka 6-7 miliónov a neviem aké. My hovoríme, dostanete peniaze, ale vysielajte športové prenosy. My hovoríme, že vychádzajte športovým zväzom v ústrety. Zastavili sme im financovanie a napríklad typos teraz presmerováva financie, je partnerom basketbalovej ligy, podporuje viac podujatia. Každý športový zväz tam má dvere otvorené. Nešlo, pretože ministerstvo športu a cestovného ruchu je samostatná kapitola. Vy potrebujete partnera na medzinárodných veciach. Napríklad, ak sem chceme dostať medzinárodné, preteky a potvrdí to uznesením vlády a slovenský minister príde do Ženevy, tak tu vieme organizovať množstvo iných športových podujatí, plus keď športovci a cestovný ruch si sami rozhodujú peniaze, tak nie sú prívesok na doprave a na školstve. Veď množstvo eurofondov, ktoré mohli ísť na šport, ten minister školstva všetko dával do učební, preto bolo zanedbaný šport. Veď potrebujeme systémové financovanie letisk. Ryanair nám nebude lietať Poprad, keď nevytvoríme systém na financovanie. Veď to je množstvo problematiky a minister školstva alebo dopravy na šport a cestovný ruch kašľal. Valašek, ešte jednu vec. Šport je veľký biznis. Keď tu budem vedieť organizovať aj európske, juniorské organizovať podujatie, využiť aj súkromné investície, ktoré tu máme a prinesieme sem peniaze, koľko ubytovaných ľudí tu bude, koľko štát zarobí na tom všetkom. No. Veď cestovný ruch máme v HDP len 3%. No. Takisto sa môžeme baviť o vybudovaní olympijskej dediny. Potrebuje Šamorín dobudovať športovú halu. Takisto sa poďme baviť o unifikácii basketbalových, volejbalových hal, tam, kde povie príslušný zväz, že to potrebuje. Plus, nastavíme takmer 7,5 milióna každý rok do fotbalového zväzu, do regionálnych fotbal. Ja som sám chlapec z dediny, hrával som fotbal na dedine, potrebujú závlahu, šatne, kosačky. Takisto napríklad Typos teraz urobí ligu s treťou ligou zmluvy, aby tie mužstva vedeli fungovať. To znamená, že táto systémová práca, a ja sa netajím tým, že sa snažím byť pritom a systémovo tie veci nastavať, lebo ma to baví. Mňa baví táto manažer
Česká práca. Ale prosím, nepredstierajte, že túto niekomu išlo o nejaké kancelárie alebo úrady. Tam znova SNS len ubližujete, lebo nám ide o vec. A cestovný ruch a šport je budúcnosť.